dáte na privítanie Mikuláša. Dobrý deň, vítame vás u nás. Ahojte, deti. Deti, ja som veľmi rád, že som mohol medzi vás prísť. Nebojte sa, my už máme takých dobrých čertov. Môžete kľudne prísť aj bližšie. Aj ste poslúchali? Áno? A chce mi ešte niekto povedať nejakú básničku, pesničku alebo niečo zaspievať? Ty sa nehlás. Čo, decka? Kto z vás by chcel? No poď bližšie, poď. Ako sa voláš? Krásne, ďakujem. A Ani, zober si plnú hrstu, ktorú si môžeš zobrať. Sa ako voláš? Marko. Krásne meno. A čo, zaspievaš nám alebo zarecituješ? Mikuláš, čo nám dobre dáš? Čokolády, cukejky, možno, že nám dáte prachlíky. Krásne, ďakujem. Tým je vaše balíčky, ktoré určite sú pre vás, pre poslušné deti, rozdali. Budeme teda pomaličky čítať vaše mená a ja by som teda poprosil každého, koho meno bude povedané, aby si prišiel po tento balíček a potom, keď rozdáme balíčky, tak sa všetci môžeme potom spolu odfotiť. Či budete chcieť so súrodencami, s rodinou alebo spolu s kamarátmi, potom sa budeme spolu fotiť. Dobre? Benitka Belová. Áno? Nie, Mia. Benitka Belová, páči sa? Sára Šinková. Sára, nech sa páči. Prosím? Áno, a odozdáš jej to? Dobre, super. Emka Gogorová. Emka? Nech sa páči. Marko Štulec. Marko, nech sa ti páči. Ahoj. Potom sa ešte spolu odfotíme. Adamko Šabo. Adamko? Ty si nie je Adamko Šabo, ale ty si Adamko Šabo. Páči sa. Tadeáško Kopačka. Páči sa? Matias Šutka. Nech sa ti páči. Peťka Koprdová. Peťka Koprdová. Idem povedať. Páči sa. Daniel Baláš. Danielko? Martinka Rakovská. Martinka Rakovská. Nevadí, tak aj pre Martinku to odložíme, keď prídu. Luisa Kotlárová, alebo Kolárová, pardon. Kolárová. Páči sa? A Adamko Kolár. Samuel Gogora. Samko? Páči? Adamko Starovič.
Páči sa ti? Linda Babinová. Linda Babinová, prosím. Áno, nech sa páči. Anka Starovičová. Páči sa? Šimonko Šťastný. Šimonko? Šimonko Šťastný. A už k nám asi ide? Páči sa? Lukáško Morava. Tobias Žúpor. Nech sa ti páči. Dorotka Šustáková. Dorotka. Páči sa? Elizabeth Národová. Páči sa?